Dobrý večer. Aj dnes sme sledovali najnovšie dianie. Ak vás zaujímajú názory zainteresovaných, ostaňte najbližšiu štvrťhodinu v spoločnosti Správa komentárov. Ministerstvo spravodlivosti chce novú prokuratúru. Opozícia hovorí o politizácii. Europríspevok Slovenska bude nižší o viac ako miliardu. Pomohli nové pravidlá. Novela zákona o prokuratúre dnes vyvolala v parlamente iskrenie, kým koalícia ju označila za nevyhnutnú zmenu, ktorá prinesie do systému transparentnosť a verejnú kontrolu. Podľa opozície ide len o výmenu všetkých okresných a krajských prokurátorov a o dosadenie koaličných nominantov. Novelu kritizuje aj súčasné vedenie prokuratúry. Vláda predkladá návrh zákona, ktorého hlavným cieľom je otvorenosť a transparentnosť prokuratúry, ako aj zvyšovanie jej dôveryhodnosti v očiach verejnosti. Dúfam, že aj vám, pani ministerka, je nadovšetko jasné, že nerobíte nič iné, len plníte politické zadanie. Dostať prokuratúru a súdy pod plnú politickú kontrolu súčasnej vládnej koalície. Návrh tejto novely je protiústavný. Všetky zásahy ministerstva, ktoré ministerstvo chce zasahovať do činnosti prokuratúry, sú vlastne z rozporov s ústavou. A myslím si, že ak tieto veci budú odborané, to znamená, ak ministerstvo vystúpi z toho svojho chcenia ovládať prokuratúru, môžeme sa potom o tom baviť, ako to ďalej má vyzerať tá novela. Pokračovanie parlamentnej diskusie budeme mať v kratšej verzii aj v našom štúdiu. Pozvanie prijali poslanci Miroslav Beblavý z SDK ODS. Dobrý večer. Dobrý večer. A Mojmír Mamojka zo Smeru SD. Vítajte. Dobrý večer. Pán Beblavý, vy ste jedným z koaličných poslancov, ktorí obhajovali v pléne spomínanú novelu. Čo podľa vás prinesie práve tú transparentnosť do systému koniec rodinkárstva a ďalších väzieb na konkrétne politické a iné regionálne štruktúry? Tak tá novela je pomerne komplikovaná, takže vyťahnem z nej len jeden princíp na úvod, aby som dlho nehovoril. A to je to, že v podstate moc, ktorá je dnes koncentrovaná v rukách generálneho prokurátora, či už pri výbere ľudí do prokuratúry, alebo ich kariérnom postupe, ale aj pri rozhodovaní, sa začne rozkladať medzi viacerých ľudí. Medzi generálneho prokurátora, medzi ministerstvo spravodlivosti a medzi aj niektoré iné články, napríklad aj ústavnoprávny výbor parlamentu. To znamená, že kompetencie, ktoré dnes sú koncentrované, sa začnú deliť, tak aby sa navzájom tieto jednotlivé strany mohli lepšie strážiť a vyvažovať. Pán Mamojka, naopak opozícia tvrdí, že ide o nepripustné zasahovanie politickej moci do prokuratúry. Čo je váš najväčší argument? Tak najväčší argument je ten, že vlastne tá stará fráza, ktorá nie je frázou o trojdelení štátnej moci a nezávislosti zákonodárna, výkonná, súdna, tu skutočne nejde o rovnomerné delenie, ako pán kolega hovorí. Tu výkonná moc bude absolútne bezprecedentne môcť zasahovať personálne z hľadiska metodiky, právne, odborné riadenia do rezortu prokuratúry. Ilustrujme to konkrétne, napríklad. No konkrétne v tom, že napríklad ministerka spravodlivosti môže dať návrh na disciplinárne konanie, kreuje viac menej výrazným spôsobom disciplinárnu komisiu, môže dávať ministerstvo záväzné odborné pokyny prokuratúry. To 800 prokurátorov stratilo svoju právnosť. Ako môže úradník na ministerstve spravodlivosti vydávať, aj keď to bude komisia, záväzný pokyn, ktorý musí metodicky usmerňovať špička generálnej prokuratúry, ktorá má prax, vedomosti a tak ďalej. Pán Beblavý, pripúšťate, že môže ísť o nepripustný zásah a bude sa to prípadne meniť v tých ďalších čítaniach? Myslím si, že treba povedať, že neexistuje ústavnoprávna teória, podľa ktorej prokuratúra je súčasť justície, teda súdnej moci. Sú debaty o tom, či je súčasťou výkonnej moci alebo má určité medzipostavenie, takže to treba jasne povedať. Druhá vec, čo treba povedať, je, že všetky tie rozhodujúce právomoci sú v tom návrhu nastavené tak, aby ich výkonná moc, teda ministerstvo spravodlivosti, nemohlo vykonávať samo, ale aby sa muselo dohodnúť so zástupcami prokurátorov. Či už tá spomínaná komisia pre záväzné pokyny, alebo aj výberové komisie nových prokurátorov. To znamená, že prvýkrát sa deje to, že jeden človek alebo jedna inštitúcia nebude môcť rozhodovať o tom, ako majú prokurátori konať alebo kto bude prokurátorom, ale budú sa musieť práve zhodnúť zástupcovia viacej inštitúcií, najmä dnešného generálneho prokurátora a ministerstva spravodlivosti. Čiže musia sa zhodnúť viacerí a predsa s tým nesúhlasíte? Prečo? Tak chýba aj ústavný základ, keď už pán kolega hovorí o teórii, ja som nepovedal, že to je rezort, justičná sféra v širšom ponímaní a podľa ústavy, keď už ideme právne hovoriť, článok 149 a 151, kde je ústava zakotvená momentálne inak. A taký detail, kde napríklad v ústave zakotvená vláda, kde je povedané, že minister je vedúci ústredného orgánu štátnej správy, ktorý zodpovedá za chod ministerstva. Kde bere ktorýkoľvek ministera, v tomto prípade pani ministerka spravodlivosti, ústavný titul a základ na to, aby riadila, lebo to už je v podstate riadenie generálnej prokuratúry. Je fakt, že dokonca aj... Že ústava tam, kde, aby som doplnil,
Tam, kde ústava predpokladá nezávislé inštitúcie, to hovorí. Pri prokuratúre nehovorí o tom, že prokuratúra je nezávislá od všetkého ostatného, takže to si len treba tiež pre korektnosť dodať. Na margo práve toho, čo hovoril pán Mamojka pred chvíľou, tak vieme, že v parlamente vystúpil dočasný šéf generálnej prokuratúry Ladislav Tichý, ktorý sa dokonca túto novelu chystá napadnúť na ústavnom súde a práve z toho dôvodu, ktorý súvisí s touto našou debatou. A síce hovorí, že je presvedčený, že takýto zákon by premenil generálnu prokuratúru na niečo, čo bez ústavy je štátnym zastupiteľstvom, teda že niečo také, ako je prokuratúra, vlastne riadi. Nikde v ústave totiž podľa neho nie je zakotvené, že by niektoré ministerstvo bolo oprávnené zasahovať do činnosti prokuratúry. Čiže zhruba to, čo pred chvíľou povedal pán Mamojka. Ústava hovorí, že prokuratúra existuje, na jej čele stojí generálny prokurátor a podrobnosti ustanoví zákon. Viac ústava o generálnej prokuratúre nehovorí. To znamená, že myslím si, že ide o teda extrémne zvláštny výklad ústavy, ale na výklad ústavy je tu ústavný súd, takže ja by som nechcel prejudikovať, ale priznám sa, že z hľadiska nezainteresovaných právnych expertov, teda tých, ktorí nie sú na žiadnej strane tohto boiska, som sa nestretol s argumentom, by som mal principiálnej protiústavnosti. Je možné debatovať o tom naozaj, ako sú tie inštrumenty vybalansované, ale že by z princípu nebolo možné týmto spôsobom reformovať prokuratúru kvôli dnešnému zneniu Slovenskej ústavy, priznám sa, že to počujem najmä od ľudí, ktorí sú v tom zainteresovaní na tej druhej strane. Poďme si ešte rozobrať ďalšie zmeny, ktoré prinesie spomínaná novela. Ide aj o výberové konanie, ktoré taktiež kritizujete. Prekáža vám, že bude vo výberovej komisii prevažovať zmes ľudí, ktorí budú jednak z ministerstva, jednak z parlamentu a tiež z prokuratúry, kde suma sumárum má koalícia akoby väčšinu. Čím to zdôvodňujete? Tak môže to byť aj komisia, môže sa skladať z laického prvku, dokonca, ak sa nemýlim, neprávnikov, s tým, že ja sa domnievam, poviem jeden príklad. Právny štát to nie je fráza a právo sa má tvoriť a právny predpis pre nejaký zásadnú spoločenskú dôvodnú objednávku. Tu sa spomínajú napríklad tzv. Negatívne pokyny. Už to je nezmysel, že negatívny pokyn, je to pokyn. Za 7 rokov generálna prokuratúra prijala, alebo urobila za 7 rokov 3 negatívne pokyny, nemáme čas rozoberať ich detálne, v podstate z formálno-právnych dôvodov. A to je ako jeden z tých skoro principiálnych argumentov, že aj to treba zrušiť. Za 7 rokov 3. Aký je to generálny problém? Dobre, k tým pokynom ešte tiež poprosím vašu reakciu, ale ešte predtým tá moja otázka smerovala k výberovej komisii. Čo je vlastne váš hlavný kritický argument? No to je, že tá výberová komisia je kreovaná tak, že dvaja nominanti sú zo strany ministerstva spravodlivosti, jeden bude z parlamentu, čo je samozrejme poslanec koalície ako väčšiny, no a dvaja budú za prokuratúru, ktorá keď bude kreovaná tak, ako bude, tak tá 5-členná komisia, myslím, hrozí, že bude hodne jednofarebná. Pán Beblavý? Tam, ak môžem povedať dve veci. Jedna vec je teda, že treba zdôrazniť, že sa musia zhodnúť 4 z 5, čo je bezprecedentný prvok v porovnaní s inými výberovými konaniami, čo naozaj zabezpečí, že sa musí 80% členov komisie zhodnúť. No a porovnáme to s dneškom. Dneska si vyberá generálny prokurátor bez akejkoľvek kontroly, koho chce do tých funkcií. Tuto sa tam moc rozkladá. To znamená, že ak by naozaj koalícii išlo to, čo nás obviňuje opozícia o politické ovládnutie prokuratúry, tak oveľa jednoduchšie bolo teda zvoliť si svojho prokurátora a ten si to môže vyčistiť úplne bez problémov, ako to koniec koncov ukázal aj pán Trnka napríklad tesne pred odchodom, keď bez dôvodu podvolával krajských niektorých prokurátorov a podobne. Takže z toho dôvodu tu jednoznačne ide práve o oslabenie síly jednotlivca a posilnenie, by som povedal, moci inštitúcií. Nehovoriac o tom, že tam sú dané aj procesné prvky, ktoré mali chrániť to výberové konanie. Budú musieť robiť tí uchádzači testy, ktoré bude byť iná inštitúcia, ako je komisia, ak môžeme dokončiť. Budú musieť byť zverejnené dopredu životopisy, údaje o uchádzačoch, každý bude môcť sa k tomu vyjadriť, namietať. Takže v porovnaní s dneškom nehovorím, že je to návrh, ktorý je dokonalý, ale je to 100-kilometrový skok vpred opäť tomu, čo máme dnes v prokuratúre. Ešte pán Mamojka hovoril o vydávaní záväzných pokynov. Je naozaj nevyhnutné, aby ministerstvo spravodlivosti malo takúto dominantnú pozíciu? Ako hovorím, ministerstvo spravodlivosti nebude mať dominantnú pozíciu, keďže sa bude musieť dohodnúť s prokurátorou na to, aby mohol takýto záväzný pokyn byť vydaný. Ja si myslím, že je to úplne normálne, lebo toto sú všeobecné pokyny. Znamená, že samozrejme nikto nechce, a to by bol zásadný prúser, keby ministerstvo malo právo povedať prokurátorovi, ako má konať v nejakom prípade. Toto ale nie je taký prípad pokynov, to je prípad pokynov tzv. Všeobecných. To znamená, že ak sa povedzme táto komisia rozhodne, že prokurátori povedzme majú a nemajú žiadať tresty nepodmienečné, alebo naopak nemajú žiadať tresty nepodmienečné, to si myslím, že má byť
predmetom legitímnej debaty, kde sa má zhodnúť prokuratúra a ministerstvo spravodlivosti reprezentujúce vládu. A keď sa na nejakom pokyne dohodnú, nevidím v tom žiadny problém. Čiže ešte raz záväzné pokyny, pán Mamojka, ministerstvo spravodlivosti naozaj hovorí, že nemôže zverejniť niečo, s čím by nesúhlasila prokurátora? No, ešte ak dovolíte, čo pán kolega hovorí, že generálny prokurátor odvolá 2 krajských prokurátorov, no tak on 2. V zákone prechodných ustanovenia je ustanovenie, že všetci okresní krajskí prokurátori a námestníci, myslím, ktorí neprejdú výberovým konaním podľa toho nového spôsobu, 1. decembru 2012 skončia funkcie. Ja myslím, že to komentovať absolútne netreba. A čo sa týka záväzných pokynov, si sa pýtala? Áno, pretože aj ministerstvo spravodlivosti, aj pán Beblavý tvrdia, že vlastne nemôže ministerstvo zverejniť taký záväzný pokyn, s ktorým by nesúhlasili samotní prokurátori. Čiže kde je vlastne problém? Ja vám odpoviem proti otázku. Ja už čakám, že ministerstvo spravodlivosti začne tvoriť pomaly judikatúru Najvyššieho súdu. Prosím vás, kde bere akékoľvek ministerstvo monopol na to, že vie všetko? Je to ústredný orgán štátnej správy, na prokurátore opakujeme vyše 800 väčšinou špičkových fundovaných právnikov a ministerstvo teraz bude Zeus právneho sveta na Slovensku. Dobre, ešte k tomu predchádzajúcemu argumentu pán Mamojka hovoril o výberových konaniach, o tom, že vlastne kto neprejde, ten bude musieť odísť. Nie je to možné, tak ako tvrdí opozícia, že je to šité na práve tých koaličných nominantov, ktorí majú zaplniť ten priestor po tých predchádzajúcich? Osobne si to v praxi neviem predstaviť vzhľadom na to, že ako budú kreované tie komisie z rôznych zástupcov, ako bude ten proces aj zverejnený, to znamená, ak by dochádzalo k manipulácii hromadnej, nehovorím, že nemôže stať v individuálnom prípade, tak by to bolo veľmi jasné a bolo by to aj verejne skontrolovateľné. Ale ja som povedal dneska napríklad v parlamente, keď som vystúpal k zákonu, že ak je z opozície sú konkrétne návrhy k tomuto, aby sa to ešte viac zabezpečilo, tak ja napríklad môžem zaručiť, že za dobrý návrh zahlasujem pozmeňovací takýto, pretože už koniec koncov ten dnešný návrh, musím povedať, napríklad je výsledok mojej debaty s pani ministerkou, kde pôvodne na tie výberové konania boli len 4 mesiace a ja som práve napríklad presvedčal, a musím povedať, že ale som presvedčil asi za minútu a pol, že ak chce robiť seriózne výberové konanie, musí si tam nechať ten rok a pol, ktorý tam napríklad dneska je navrhnutý. Už myslím, že dlhšie ako rok a pol nechať na výberové konania už je zbytočné. Už len veľmi v skratke, naozaj aj jednovetne, pokiaľ sa dá, pán Mamojka, Inštitút právnych čakateľov prokuratúry má sa rušiť, vy s tým nesúhlasíte. Prečo? Tak je to tradičné postavené status, ktorý takisto nerozumiem tomu, v čom je vadný, v čom je chybný. Kde tam naozaj chýbala nielen tá absencia prístupu generálnej prokuratúry k novele zákona, ale naozaj analýza hĺbšia toho, prečo sa tieto zmeny majú robiť. Ja to pokladám jednoducho za tragédiu a za naozaj ránu právnemu štátu. Pán Beblavý, vaše posledné slovo. Vieme, že určitú časť výhrad má aj časť koalície, teda konkrétne predseda mandátového a imunitného výboru Gábor Gál. Podľa neho je totiž dobre vypracovaný ten systém prípravy na prax, ale problém je v procese výberu a vymenovávania, teda stačilo by, aby sa zmenilo toto. Stručne pripúšťate aj takúto zmenu? Ja si myslím, že to je v rámci toho, na čom sa dá dohodnúť v druhom čítaní, to nevidím ako zásadný problém. Tak budeme to sledovať, ako sa bude rozpráva v parlamente vyvíjať. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dovidenia. Ďakujem. Slovensko si na svoj vklad do eurovalu požičia menej, ako sa pôvodne plánovalo. Chudobnejšie krajiny únie totiž presadili nový spôsob výpočtu príspevkov. Trvalý euroval, ktorý vznikne v polovici roku 2013, bude mať úverovú kapacitu 500 miliárd eur. Podiel Slovenska je 5 miliárd 700 miliónov, pri pôvodnom kľúči by to bolo takmer 7 miliárd eur. Príspevok v hotovosti vo výške 660 miliónov si musíme požičať. V 3 reaktoroch poškodenej japonskej jadrovej elektrárne Fukushima 1 opäť stúpala teplota. Nad 2 z nich sa dočasne objavila aj para, ktorá po úspešnom ochladzovaní zmizla. Z komplexu naďalej uniká radioaktívne žiarenie. Kontaminovaný prach už dorazil do Európy na Island. Ľudia nie sú ohrození. Koaličné lietadlá opäť útočili na základne líbyjskej protizdušnej obrany. Počas náletov sa však pre poruchu zrútila americká stíhačka. Obaja piloti sa úspešne katapultovali. Do operácie Odysea Úsvitu sa zapojí aj Severoatlantická aliancia. Kontrolovať bude dodržiavanie zbrojného embarga. V Prahe demonštrovali zdravotne postihnutí, ktorí sú nespokojní s pripravovanou vládnou reformou. Údajne im zníži prostriedky na starostlivosť, preto žiadajú, aby zodpovedné ministerstvo návrhy zákonov stiahlo. Rezort odkázal, že námietky demonštrantov bude pri rokovaní akceptovať. Bývalý izraelský prezident Moshe Katsav pôjde na 7 rokov do väzenia. Súd v Tel Avive ho uznal za vinného zo znásilnenia a sexuálneho obťažovania v 90. rokoch. Politik tvrdí, že je nevinný a zamestnankyne jeho kancelárie si príhodu vymysleli.
Zajtra budeme sledovať najmä tieto udalosti. Vláda okrem iného prerokuje návrh postupu privatizácie teplárenských spoločností. Lekári špecialisti pripravujú červeno-biely protest, v rámci ktorého na hodinu prerušia prácu. V Žiline mimoriadne zasadne rada odborového zväzu KOVO. Rokovať bude o pripravovanej novele zákonníka práce a o proteste proti zdražovaniu. Pred japonským veľvyslanectvom v Bratislave sa uskutoční podujatie Origami na pomoc Japonsku. Dnešné správy a komentáre svoj čas naplnili. Teší nás, že ste boli s nami. Prežite ešte príjemný neskorý večer a dovidenia.